Vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa vydáme na cestu do jedinečnej krajiny, ktorú mnohí cestovatelia považujú za posledný skutočný raj v juhovýchodnej Ázii. Vítajte v Laose. Na rozdiel od hlučného Bangkoku alebo moderného Vietnamu, Laos ponúka niečo iné. Ticho, spiritualitu a nedotknutú prírodu. V tomto videu prejdeme od historických ulic Luang Prabangu až po tajomnú planinu Džbánov. Pripravte sa, začíname! Laos je jedinou vnútrozemskou krajinou v regióne. To však neznamená, že tu chýba voda. Život v Laose sa točí okolo rieky Mekong. Táto matka riek nie je len dopravnou tepnou, ale aj zdrojom obživy pre milióny ľudí. Rybolov a pestovanie ríže na jej brehoch sú základom tunajšieho života už po tisícročia. Keď cestujete po prúde, vidíte dedinky, kde sa čas akoby zastavil pred 100 rokmi. Najkrajším klenotom krajiny je bez pochyby Luang Prabang. Toto mesto je zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO. Každé ráno tu môžete zažiť ceremóniu Takbat, kde stovky mníchov v oranžových rúchach kráčajú ulicami a prijímajú dary od miestnych obyvateľov. Je to tichý a posvetný rituál, ktorý definuje charakter krajiny. Laos je hlboko buddhistický a viera tu ovplyvňuje každé rozhodnutie a každý úsmev. Pre milovníkov dobrodružstva je tu Vang Veng. Kedysi divoké párty miesto sa zmenilo na centrum ekoturistiky. Môžete tu liesť po skalách, objavovať jaskyne alebo splavovať rieku na dušiach z pneumatík. A nesmieme zabudnúť na vodopády Kuangsi. Ich terasovité bazény s mliečnou tyrkysovou vodou sú jedným z najfotografovanejších miest na svete. Plávanie v nich je zážitok, na ktorý nikdy nezabudnete. Laoská kuchyňa je jednoduchá, ale chutná. Určite ochutnajte la ap, pikantný šalát s mesom, alebo ich slávnu lepkavú rýžu. Ľudia v Laose sú neuveriteľne pohostinní, aj keď žijú v skromných podmienkach. Ak hľadáte útek od moderného chaosu, Laos je odpoveďou. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, zdieľajte ho a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Uvidíme sa na budúce.